Ďalšia skúsenosť je síce od česky hovoriacej Janky, ale ona mala veľmi zaujímavú skúsenosť s jedným Slovákom. Ano. Já jsem to v létě spoustu zažila a z jednou z takovou zkušeností, jak říkal Ferko, bych se s vámi ráda podělila. Byl jeden strašně horký den, nebe úplně modrý, my jsme stáli už dlouho na náměstí a už jsme dost nemohli. A bylo to pro nás strašně náročný. A zrovna mluvil na náměstí Cornelius Novák a podél náměstí byly takové zahrádky od restaurací, kde lidi seděli a poslouchali. A najednou slyším, jak na mě někdo volá, ať tam jdu. Tak to už se mi jako moc nechtělo, že na mě takhle jako někdo zavolá a že já musím. Tak jsem ale šla, vzala takhle jsem ten leták, moc jako nerada, nenadšeně a šla jsem. A přišla jsem tam a oni se mě ptali, co to tady jako je. A tak jsem asi ve 2, 3 větách prostě stručně, hodně stručně řekla, co tady děláme. Dala jsem jim ten leták a oni se jakoby dál trošku vyptávali. Tak já, abych zase nemusela moc mluvit, tak jsem si došla zpátky pro tu literaturu, co jsme tam nabízeli. Takhle jsem to všechno pobrala a dala jsem jim to. To byli takový 3 mladí pánové, jeden z toho na mě strašně zvláštně koukal. Holá hlava, velký hnědý oči, ani nemrkal. Já jsem si říkala, radši jdi už pryč, nebo bude zle. A tak jsem se rychle jakoby vrátila. No jako, ani mě moc jako netrápilo svědomí, že jsem to takhle odbyla. A pokračovala jsem dál na náměstí a už jsem se těšila prostě, až bude večer, až budu moct z toho náměstí odejít. A když večer nastala přednáška a chvilku před začátkem, tak chodili lidi, já jsem stála u východu a s někým jsem si tam povídala. A najednou prošel takový jeden pán, tak jsme taky pozdravili, šel dál. A najednou mě došlo, že toho pána od někud znám. A on to byl ten pán, ten holá hlava, velký hnědý oči, co na mě tak zvláštně koukal. A tak jsem se úplně zarazila. A hned jsem všem řekla, že to byl pán, kterýho jsem pozvala já. A aby to nebylo málo, tak jsem ještě běžela tím pánem a řekla jsem mu, že to jsem byla já, jako, že jako jste potkal na náměstí a jako jo, to je super, že jste přišel. No, tak jsme se jako podali ruce, seznámili jsme se, on byl strašně milý. A tak jsem se vrátila, takový jako dobrý pocit, že jsem jako dneska něco udělala. A ten pán nepřišel jenom jednou. Ten pán přišel po prvý, po druhý, po třetí, odchodil si všechny přednášky a dneska je vyučován ke křtu. Ta zkušenost pro mě byla strašně silná, protože jsem si uvědomila 2 věci. A první z nich byla ta, jak rychle soudím lidi. Ale kdybych jsem jenom soudila, já jsem je rovnou odsoudila, já jsem věděla, že to nemá cenu, že je to zbytečný. A ta druhá věc byla to, že jsem si uvědomila, že nezáleží na tom, co říkám nebo co dělám, protože Bůh je tady ten, co všechno řídí. A nebylo vůbec jednoduchý si přiznat, co se vlastně stalo a vlastně ještě teď pořád mi dochází, jak zlý to bylo, jak jsem tam měla jít mladým lidem příkladem a já jsem udělala tohle. Ale uvědomila jsem si, jak to velká škola pro mě byla a jak dobře si člověk učí na chybách. Amen. Všimli ste si tú radosť, keď vám spomínala tú skúsenosť? A keby ste videli samých seba, ako sa radujete spolu s ňou, myslím, že by to bolo fajn zažívať každú sobotu niečo takéto. Neudeliteľnou súčasťou kresťanského života a misijnej služby je čo podľa vás? Modlitba. A neudeliteľnou súčasťou i Dotkni sa neba, IFJ bola modlitba. A o tom by nám chcela povedať niečo viac Miška. Tak ako Juraj spomínal, je to skutočne neoddeliteľná súčasť, ale nie len IFJ, ale vlastne celého nášho života, len človek, keď zistí, že nie je odkazaný, vlastne, že on sám nič nezmôže, tak si to tak viac uvedomí, ako v tom každodennom živote, keď si myslíme, že to všetko zvládneme sami. A naozaj mnoho ľudí po IFJ mi povedalo, že ešte v živote sa toľko nemodlilo, ako za ten mesiac. A myslím si, že na jednej strane to bolo smutné, že my ľudia všetci, nielen tí, čo mi to hovorili, ale aj ja, že sa vlastne málo modlím a málo sa spolieham na Pána Boha. Ale na druhej strane to bolo veľmi pozitívne v tom smere, že tí ľudia si skutočne uvedomili, akú silu má modlitba a čo to vlastne znamená pre život. Modlitba mala skutočne miesto neprestajne v tom našom v tom živote, ktorý sme prežili za ten mesiac.
A bolo to napríklad, konkrétne to boli modlitebné stánky, ktoré sme mali. Ako už Milan spomínal, tak Cornelius Novák mal prednášky na námestí a za jeho tým rozkladacím pódium sme postavili jeden stan, do ktorého sme sa chodili modliť mladí, ktorí vlastne sme pozývali na námestí ľudí na prednášky, ponúkali sme im literatúru. Tak sme vlastne chodili do tohto stanu a vždy sme sa po dvojiciach, možno trojiciach sme sa modlili. Ale uvedomili sme si, že to nejak nestačí ísť sa tam raz za pol hodinu pomodliť a myslieť si, že Pán Boh takto lúskneme a Pán Boh urobí to, čo chceme. Zistili sme, že vlastne je naozaj dôležité sa k Pánu Bohu modliť neustále. Čiže tie modlitby neprebiehali len v tom stane, ale každý v duchu sa modlil, prosil, aby ho Pán Boh dokázal v tej chvíli použiť najlepšie, ako len môže. Ale napriek tomu sme tiež urobili aj takú vec, sme vymysleli, že v podstate každá dvojica, ktorá sa domodlí v tom stane, pôjde a niekoho zavolá, aby sa teraz išiel on modliť. A vlastne takmer neustále prebiehali modlitby v tomto stane. Bola pritom taká skúsenosť, že keď vlastne prišli policajti na námestie ku Korneliovi, že chcú vidieť papiere, že má oprávnenie na to, aby mohol takto verejne hovoriť. A tí policajti boli veľmi takí sebavedomí, takže sme sa všetci zľakli, že ako to vlastne bude ďalej pokračovať, čo bude ďalej. Boli sme takí vyplašení, ale hneď vlastne sme sa asi 5 stretli už v tom stane a tak spontánne sme tam prišli proste a sme si uvedomili, že teraz skutočne ako my s tým nič nezmôžeme. Takže sme sa modlili a vlastne našu modlitbu prerušil opäť Kornéliov hlas, ktorý vlastne znova začal kázať na tom pódiu. A sme už vedeli, že tí policajti asi odišli a bolo to skutočne tak. Ďalšia vec, kde mala modlitba miesto, bola tiež pri prednáškach. Večerné prednášky, ktoré sa odohrávali, vždy bola skupina mladých ľudí, ktorí sa modlila vzadu. A môžem povedať, že to bol úžasne strávený čas s Bohom, s ľuďmi, a že sme sa vďaka tým modlitbám mohli bližšie dostať k Pánu Bohu, že sme ho mohli načúvať a mnohokrát sa stalo, že Pán Boh nám dal na srdce, za čo je potrebné sa modliť, alebo čo je potrebné spomenúť a proste dával nám to na myseľ a mohli sme tak počúvať aj ten jeho hlas v týchto modlitbách. A ešte spomeniem poslednú vec. Dôležité bolo, aby sme sa aj my, každý jeden z nás, osobne, zodpovedne, duchovne pripravovali a robili si vlastné zamyslenia a pobožnosti. Nielen to, že sme mali ráno spoločné zamyslenia, ale aj to, aby si každý z nás našiel čas a našiel si priestor na to, aby sa dokázal pestovať ten vzťah s Bohom. A tak častokrát ešte ráno pred radnými zamysleniami si mnohí z nás ráno vstávali, čítali si a tiež sa modlili. Takže prišli aj nejakí ľudia zo zboru, sme ich pozvali, že ak chcú, tak môžu kľudne k nám prísť na modlitebné tie chvíľky počas prednášok. Takže boli párkrát aj nejakí ľudia zo zboru, tiež sa im to veľmi páčilo a môžem povedať, že v takýchto situáciách si človek skutočne uvedomuje, že tá modlitba to nie je len tak, že to je skutočne životne dôležité. Amen.